Vítajte, teším sa, že sme sa znovu stretli. Poďme vstúpiť do modlitby. Modliť sa, aby nám Duch Svätý otváral srdce, aby sme videli tú Božiu vôľu v našom živote a to aj v nás vedie. Prosíme ťa, Duch Svätý, Ty si ten, ktorý žiariš, ktorý si ako slnko, silnejší ako slnko. Prosíme ťa, aby si sa dotkynul našich srdc, aby si nám vlieval tú veľkú nádej, tú veľkú túžbu po Tebe. Aby sme kráčali po svetlo svätého Františka, ktorého stopách, dokázali vnímať to božské srdce, tú Božiu lásku k nám, aby sme aktívne odpovedali na jeho hlas. Svätý, prosím ťa, dotkni sa aj mňa dnes večer, aby som bol takým nástrojom, aby som nepresadzoval svoje myšlienky, ale aby som hlásal Tvoju Božiu lásku. Otváraj srdce aj všetkých tých, ktorí budú počúvať a ktorí sa zapoja. Naplň naše srdcia pokorou, ako prejavom Ducha Svätého. Pokorou, ktorá bola najvyšším prejavom Teba, keď si sa stal človekom. Požehnávaj aj všetko to, čo sme spolu prežili počas týchto mesiacov. Prosíme ťa o dážď, aby si tomu semenu, ktoré bolo zasiaté, dal život, vzrast, aby sme dokázali na základe toho, čo sme prijali, aj priniesť ovocie. Pod Tvoju ochranu. Sláva Ti, Pane, Svätá Božia Rodička, prezvádzaj sa aj strachu našich hrozieb, pomôž nám núdzi a z každého nebezpečenstva nás vyslobod. Ty, Pána slávna, požehnaná. Asi to pre vás nebude mnohých také neznáme slovo, že čo to porciunkula je. Porciunkula je tento kostolík. Nič viac, nič menej. Malý kostolík, kde sa spracuje, tí, ktorí ste tam boli, pár ľudí. Ak tam pôjde do 10 ľudí, tak už je veľmi napchatý a nedá sa tam dýchať. Koľko? Viac tak. Bolo nás tam aj 40. Že ich bolo aj 40, ale to určite nemohli dýchať. Prečo sa ideme rozprávať? Daj mi to prosím ťa tichšie. Prečo sa ideme rozprávať o malom kostolíku, do ktorého sa zmestí pár ľudí? Prečo sa ideme rozprávať o malej porciunkule, malej čiastočke, ktorá je ale veľmi významná v živote svätého Františka? Teraz si tak stručne prebehneme to, čo sme si už vraveli od začiatku v tých rôznych stretnutiach a vlastne ako sa tá porciunkula spája so životom svätého Františka. Uvidíme, že je to jedno veľmi dôležité miesto pre svätého Františka, ako takého, ako osobnosť a jeho duchovný život, ale zároveň aj pre celú františkanskú rodinu. Prečo? Porciunkula to bol tretí kostolík, ktorý svätý František opravil. My sme sa rozprávali o tom obrátení, že keď pocítil ten vnútorný hlas a pocítil vlastne z kríža ten hlas, že František opravil kostolík svätého Damiana, tam, kde boli potom sestry. Potom opravil kostolík svätého Petra a potom opravil porciunkulu. Toto nie je porciunkula. Ale ono to muselo nejak tak vyzerať, že v lesíku, medzi skalami, na opustenom mieste, dosť vzdialené od Asisi, od mesta, takže to bolo samostatne stojace, takže tých bratov tam nemal kto vyrušovať. A svätý František vlastne na začiatku tu završuje tú praktickú časť tej výzvy Oprav môj dom. Tú praktickú časť, že tretí kostolík, ktorý opraví vlastnými rukami, je porciunkula. A začnú tu vlastne tí prví bratia, začnú tu bývať. V porciunkule, v tom malinkom kostolíku,
sa stáva aj tá epizóda, kedy František, ako oblečený do pustovníckeho, ak si pamätáte, oblečený do pustovníckeho odevu, počuje na Svätom Mateja evanílium od kňaza a ten mu hovorí, na cestu si neberte ani palicu, ani opasok. Pamätáte si? To sa stalo v Porciúnku. A on hneď odpovedal, zahadzuje palicu, zahadzuje opasok, vystrihne si odev v tvare kríža s kapucňou, vyzuje sa a ide bosý. To sa stáva v Porciúnku. To znamená, že je to miesto, kde on sa vlastne dáva na cestu, tú zvláštnu cestu. Už nie je pustovník, ale v tomto momente on chápe to poslanie kajúcníka. Kajúcníka z Asisi. A bol to veľmi dôležitý moment. K nemu sa tu pridávajú aj prví bratia. Keď on vlastne je v Porciúnkule, tak sa tí prví pridávajú k nemu. A keď sú 12 idú k pápežovi, tam sme si to prebrali viackrát, tam sme sa toho momentu u pápeža sme sa dotkli viackrát. Keď sa vracajú, tak sa nevracajú do Porciúnkula, lebo Porciúnkula im nepatrí. Porciúnkula bola kostolí, ktorý patril Benediktínom a bola aj na benediktínskych pozemkoch. Takže oni cestou z Ríma už sa nevracajú do Porciúnkuly, už ju opravili, ale idú do Rivotorto. A sme si rozprávali o tých prvých bratoch. Keď ich vyhodia z Rivotorto, tak sa vrácajú do Porciúnkuly, lebo svätý František tu znovu dozrieva v tom povolaní, začína chápať, že potrebujú nejaké miesto. A duch ho vedie k tomu, že kostolík Anielskej Panny Márie, to je tá Porciúnkula, ten je vhodný na náš život. A vymyslia celkom zaujímavú vec. On ide za tými benediktínmi, za opátom a prosí ho, aby mu prenajal Porciúnku. A fungovalo to veľmi tak zaujímaво, že každý rok bratia nachytali ryby v potoku a ako ten poplatok za to, že užívali Porciúnku, zaniesli tým benediktínom. A ten benediktínsky opát, veľmi múdry človek, to musel byť, tak on im ako potvrdenie toho, že zaplatili, dal za kanister olivového oleja. Ale v podstate František nevlastní. František nemá, nechce ten majetok. Ale zároveň vie, že potrebujú nejaké miesto, kde by sa mohli vrácať. A to je tá Porciúnka. Takže keď si bratia prenajmú Porciúnkulu, stane sa Porciúnkula takým oporným bodom. Vyzeralo to presne takto, neviem, či to dobre vidíte. Toto je Asisi, takže tam nie je ďaleko od mesta. Toto je Porciúnkula. A oni, aby vlastne mali Pána Ježiša v strede, tak okolo si vybudovali také malé kopky. Hlina a slama to bolo. Toto je už taký neskorší, lebo tam je aj to uplotenie, potom spravili z toho taký kvázi kláštor. Ale žili veľmi jednoduchým spôsobom okolo Porciúnkuly. To znamená, že každý mal vlastnú kopku, jamu, zakrytú tou slamou a strechou, kde vlastne prežíval ten osobný kontakt s Bohom. A život ich fungoval tak, že vychádzali von na tie misijné cesty, lebo evanjelium hovorilo, že mali ísť po dvoch, že Pán Ježiš posielal po dvoch tých učeníkov. Aj svätý František viackrát ich posielal na tie misijné cesty. A vždy sa vracali do Porciúnkuly. To bolo miesto, kde svätý František vždy tak netrpezlivo čakal, kedy sa tí bratia vrátia. A oni sa tam potom začali zdieľať o tom, čo Boh robil v ich živote. Čo zažili, aké veľké Božie skutky im Boh preukazoval na tých misijných cestách. A znovu, ostávali v Porciúnkule určitý čas, aby duchovne načerpali. Veľmi dôležitý ten rytmus, ktorý prežívajú prví bratia v tom svojom živote. On je veľa vravný aj pre nás.
Lebo my žijeme v dobe, ktorá je veľmi rýchla, aj tie hodinky používame veľmi príliš často. To znamená, že duchovný život máme nastavený na 24 hodín. Alebo týždeň. Ešte tí šťastnejší mesiac, keď príde na srdce spoveď. A ešte tí najšťastnejší, že rád si spravia duchovné cvičenie. Svätý František a bratia mali ten duchovný rytmus nastavený podľa toho, ako vládali. Keď už cítili na misijných cestách, že sú vyčerpaní, tak sa vrátili do Porciunku a tam sa stretli. Tam bol vždy niekto z bratov, ktorý sa staral o to miesto. Tam duchovne sa dali dokopy, načerpali a znova išli na misiu, na misijné cesty ohlasovať. Toto je veľmi dôležité, že v duchovnom živote nie je len 24 hodín, to znamená raná modlitba, večerná modlitba a nejaké modlitby cez deň. Ale že duchovný život by sme mali prispôsobovať tomu, ako vládzeme duchovne. Toto nám chce ukázať ten štýl, ktorý pochopil v tých prvotných začiatkoch svätý František so svojimi bratmi. A potom, keď sa vlastne rozrástol rád, keď prišlo veľa bratov, tak Porciunkula sa stáva aj duchovným domom. Keď ich už bolo veľa, tak už nežili všetci v blízkosti Porciunkuly. Už boli rozšírení v podstate neskôr až do celej Európy a Afriky. Tak sa tam vracali na Svätého Ducha, na Turice po slovensky. Na Turice všetci bratia z celého sveta známeho sa zbehli po Porciunkule a slávili tzv. Kapitulu. To bolo, tí biografii z Františkovi to opisujú ako najväčšiu radosť svätého Františka, keď videl, ako tam bratia prichádzajú a videl, ako nasledujú Krista a ohlasujú Krista vo svete. Takže Porciunkula je zároveň aj miestom takého duchovného stretnutia všetkých tých bratov roztrúsených po svete. A každý rok to opakovali s tým, že 1219 na tej najznámejšej rožkovej kapitule ich už bolo 3000. Dobre som dal dátum rožkovej kapitule? Asi nie. Takže je to veľmi, veľmi dôležité si uvedomiť, že miesto, kde sa stretávame, taký rodinný krb. Určite to máte aj vy. A mali by sme to mať v našich životoch. Miesto stretnutia našej rodiny, kde ideme a kde sa jednoducho všetci môžeme stretnúť a kde sa cítime fajn, lebo sme tu spolu. Ale to je málo, aby to bolo len miesto stretnutia. Porciunkula je ešte významná tým, že je to milostivé miesto. Svätý František v Porciunkule prežíva veľa mystických zážitkov a veľa stretnutí s Bohom. Aj s Pánom Máriou, lebo Pána Mária Anielská tam bola vždy a on je tam, kto opisujú, neustále stretával, rozprával sa s ňou. A v jednom videní dostáva taký pokyn, že choď za pápežom a pros ho, aby potvrdil, že toto je milostivé miesto. My dnes tie plnomocné odpustky môžeme získať pomerne často a pomerne za ľahkých okolností. Pomodlíme sa na úmysel Svätého Otca, veríme v Boha. Ak sme v milosti posvedzujúcej a príjmeme sväté príjmanie v deň, a napríklad dnes, keď sme sa pomodlili modlitbu Božskému srdcu odprosujúcu, tak máme plnomocné odpustky. V čase, keď svätý František dostáva toto vnúknutie, sú len dve miesta, kde sa dajú získať plnomocné odpustky. Kompostela a Svätá Zem. Neobíte. Teraz, keď to pápež počul, že čo svätý František od neho chce, a
A on si predstavil, že no ale ja posielam za plnomocné odpustky bojovníkov, rytierov, ktorí zomierajú v križiackých vojnách, aby získali plnomocné odpustky. A ty to chceš v porciunkule? Uvedomme si, akú charizmu a neuveriteľné presvedčenie musel mať vo vnútri svätý František, ako musel byť hnaný Duchom Svetom tou istotou, že on v tej prostote a pokore príde takto za pápežom. A František to musel vedieť, lebo on chcel ísť do tej svätej zeme ako rytier. Čo sa stalo? Pápež mu udruje na 2. augusta, ale aby kardináli veľmi nebojovali proti nemu, tak to dáva len na jeden deň a snaží sa, aby sa to veľmi nerozšírilo medzi ľuďmi. Takže až do smrti svätého Františka tie plnomocné odpustky na 2. augusta na porciunku, na Panu Máriu Anielsku, nie sú veľmi známe. Až potom bratia, keď svätý František zomrel, tak začali šíriť tú úctu. Toto zvýrazňuje ten moment, že v tom živote svätého Františka porciunkula dostáva oveľa väčší rozmer ako len nejaké miesto. Že svätý František to pretvára na také pojitko s nebeským Otcom. Že je to zhmotnenie Božej prítomnosti na zemi, porciunkula. A niektoré pramene tam pekne vykresľujú napríklad, že v porciunkule bolo vždy ticho. Také posvetné bratské ticho. Aby nevyrušovali ducha modlitby. Potom, ženy, nepočúvajte, nesmela tam vstúpiť žiadna žena, aby nevyrušovala brata. Svätý František vo svojej srdci, aby sa vysmiel, lebo oni vedia. Svätý František vo svojej veľkej láske mal jednu veľmi dobrú priateľku, Conte. Brata Jakoba. A neviem, ako sa volal vlastný meno, ale on je volal brata Jakoba. A to bola jeho veľmi blízka duša, ktorá mu pomáhala. Ona bola z Ríma a veľmi mu pomáhala v tých jeho začiatkoch. A on si ju, to bola zrelá žena. A on mal k nej veľmi taký vrúcný vzťah. A preto, aby mohla ísť do porciunkuly, tak ju nazval, že to je brat Jakoba. Takže svätý František, on veľmi tie pravidlá neboli pre neho neprekonateľné. Že pravidlá vždy brali tí prví bratia a v tých prvých stredách ako vodítko k tomu, aby dokázali lepšie nasledovať Pána Boha. Takže brat Jakoba dostala sa vždy do porciunkuly, dokonca potom uvidíme aj ten veľký dôležitý moment v živote svätého Františka. A je pochovaná oproti svätému Františku. Keď budete do Asisi, tak je tam v tom stĺpe veľkom pochovaný svätý František. Keď idete tými schodíkmi dole, tak tam je brat Jakob. Takže to je tiež výraz svätého Františka. Že áno, je dôležité, aby v porciunkule vládol duch modlitby, ale zároveň duch lásky je viac ako duch modlitby a prísnosti. No a nakoniec porciunkula je miesto, kde svätý František odchádza k nebeskému Otcovi. Tam na boku za porciunkulou je miesto, kde zomrel svätý František na holej zemi. 3. októbra 1226 na holej zemi. Bez všetkého. Pokorný brat František. Takže tesne pred smrťou, keď už cítil, že sa blíži koniec, oni ho strážili, to som vám tiež rozprával. Lebo nechceli, aby zomrel niekde inde ako v Asisi, lebo dôležitá religia, Taliani. A bol strážený vlastne v biskupskom paláci. A keď už cítil, že sa blíži koniec, tak znova zatúžil, aby ho preniesli do porciunkuly. A porciunkula je vlastne završením celej tej Františkovej cesty. Je tým vrcholom toho vzťahu svätého Františka s Bohom a zároveň je momentom zvýraznením
tej jednoty, toho miesta, ktoré je pojitkom s nebeským Otcom. Že svätý František nakoniec zomiera v porciunkule, odovzdáva Bohu ducha a všetko sa to odohráva pod ochranou Panny Márie Arhangelskej. To je tiež veľmi dôležité. Svätý František, ako sme si na tých prvých stretnutiach rozprávali, mal veľmi vrúcný vzťah so svojou mamou, s Pikou. A ono sa to tak v jeho duchovnosti prenášalo do vzťahu k Panne Márii. Že Panna Mária pre neho bolo to útočisko, v ktorom potom preniesol aj na brata. Že ten františkánsky rád je skutočne pod ochranou Panny Márie. Čo z toho vyplýva? Čo si z toho vziať? Tak ako celý ten život svätého Františka je prepletený tým návratom do porciunkuly, tak je nevyhnutné, aby sme aj my v našom živote mali miesto. Miesto stretnutia s Bohom. Čím konkrétnejšie to miesto je, tým je to pre nás ľahšie. Ono sa to zdá také, že avšak ja sa môžem stretnúť kdekoľvek. Človek potrebuje oporné body. A svätý František sa nechal viesť duchom. Svätý František nebol psychológ. On nevedel o tom, že človek potrebuje mať domov, mať zázemie. To určite svätý František neriešil ešte vtedy. To vieme my dneska, lebo nás k tomu psychológia doviedla. Ale v tej veľkej Božej múdrosti on sa nechal viesť duchom, aby ho priviedol k tomu, že potrebuje porciu. Potrebuje miesto, kde sa môže vrátiť. Miesto, kde môže plakať. Miesto, kde môže stretávať Boha. Miesto, kde môže oddychovať s Bohom. A miesto, ktoré je prepojené s nebeským kráľovstvom. Toto vám prajem. Aby ste aj vy nachádzali duchovné miesto. Každý z nás si našiel takú porciunku v našom živote, kde sa môže vrácať. Kde môže plakať, kde sa môže radovať s Pánom, kde ho môže stretávať, kde môže cítiť tú Božiu blízkosť. Amen. Začneme, lebo my teraz máme dialog. Teraz by som vás poprosil, my máme terciári. Ale oni vám povedia lepšie, že to sú to vlastne terciári a aký je to vlastne rozmer toho Františkovho povolania. Jožko, asi ti poviem. To je brat Jozef. On tu má aj manželku, on je brat terciár. Povedz nám, Jožko, čo sú to terciári? Terciári, teda OFS, sú svetskí františkáni. Žijeme vo svete, máme sľuby, máme večné sľuby, skladáme po 2 rokoch noviciátu a vlastne tak ako aj kňazi, ktorí sú v prvom rade, sestričky sú tiež v 3. rade, v 2. rade sú klajsky, chudoba, pokora, čistota. Ale tu nájde aj o tú čistotu manželstva. Rozumiete, že žijeme aj v manželstve, alebo aj slobodní. Každý si tu svoj stav zachová v čistote. Čo je našim takým poslaním? Život podľa Evanjelia. Hej? Aby sme teda, aj my takisto padáme. Tiež sa nám nedarí, ako každému sme hriešnici, ale aby sme neostali ležať, ale aby sme sa dvíhali stále hore. Aby na nás aspoň trošku bolo vidieť, že sme trošku iní, teda ten život podľa toho Evanjelia. Aspoň tak v krátkosti. Dobre, keď ste bratstvo, ako fungujete ako bratstvo? Ako bratstvo, my máme národné bratstvo. Tu akurát teraz, dneska začína Národná rada františkánska. Potom máme regióny, máme 6 regiónov.
v rámci Slovenska a potom sú miestne bratstva, takže aj v Žiline je toto miestne bratstvo. A ako vyzerá taký život toho bratstva? Život toho bratstva vyzerá tak, že stretávame sa, teda podľa toho niektoré bratstva. Každý týždeň my sa tu v Žiline stretávame. Každý druhý týždeň sme rozdelení na dve skupiny, teda podľa počtu, keď nás je viacej. Prvá skupina sú mladší, potom sme starší. Starší sa stretávame pred svetovou omšou, mladší sa stretávajú po svätej omši. Raz za mesiac sa stretávame aj spoločne. A vedel by si nám povedať niečo, ak môžeš, o vašom, o tvojom povolaní? Ako si sa dostal františkánom? Dobre, môžem aj to. Moja stará mama z maminej strany bola terciárka, takže ja vlastne som vyrastal s ňou a už ako malý chlapec, možno 6-8 ročný, ja už som vedel hodinky naspamäť, lebo ona vždy v nedeľu spievala tieto hodinky, to bola ako predpísaná modlitba a ja som ich vedel už podľa nej spievať, viete ako. Tak bolo to niečo také úžasné, aj so sestrou, ja som bol najmladší z 3 súrodencov. No a potom neskôr, teda to bolo predchádzajúci režim, nebolo možnosť tako do 3. rádu vstúpiť, ale už bol som aj ženatý a som rozmýšľal, že ako, kde, až potom cez školskú sestru Bernardina Chylová, sestrička, bola v Lúčine a ja som sa dostal, išiel som navštíviť sestričky z Skalice u Znojma v Čechách. Ale len tak, ako teda priatelia sme, a bol som tam na chóre, oni mali taký dvojitý, a som tak počas svätej omše tam, vedel som, že to je františkán, ten kňaz Jan Sarkander Veselka, a nebol som nejako moc sústredený na tej svätej omši, lebo som rozmýšľal, ako sa ho to opýtam, že o ten 3. rád. A potom už skončila svätá omša, on išiel ku mne a presne to, čo som sa ho chcel opýtať, vlastne sa on mne porozprával. Tak ja som mu nemusel už nič hovoriť. A tak sme sa dostali do 3. rádu, sme chodili teda ako na stretnutia, na takú formáciu. Raz do mesiaca sme chodili do tej Skalice, už sme mali teda aj s Viktorkou, takou zelenú, to je moja manželka. Už sme 37 rokov manželia. A on bol taký veľký hudobník, hovorím, on by nám chodil s nami, ukazoval putnícke miesta. V Čechách, viete, ako je to dosť bolo v tom čase zanedbáne, ale on snažil sa, staral sa, tak prešli teda tá doba tej našej formácie a my sme išli skladať teda sľuby. Večné sľuby sme mali v máji 89. roku. Bolo to, ináč sestričky nám tam pripravili veľkú takú slávnosť, bolo to všetko spievané. Takže takto sme mali v 89. večné sľuby. A tým, že sme boli manželia, veľmi by som to doporučoval, že veľmi dobre sa ako tento život vlastne tak žije aj spoločne. Ja už som, neviem, možno pred 5 rokmi, aby som sa neopakoval, ja to veľmi skrátim. My potom tiež ešte to bolo predchádzajúci systém, sme išli do Ríma, tiež táto sestrička Bernardina nebohá nám vybavila, oni mali tam provinciálny dom a ortopedickú kliniku práve. Tak sme išli, my sme si kúpili nové auta, my sme predtým neboli žiadni šoféri. 3 mesiace sme šoferovali a hneď sme sa vydali do Ríma, viete, ako ešte sme chceli dať do Lúst, tak bolo to také dosť taký netechnické typy. No ale s Božou pomocou sme išli teda. A ja len tak poviem, že ako nás Pán Boh ochraňoval. My sme tam mali ubytovanie, všetko boli u tých sestričiek. Tiež v tom čase, no viete, ako socializmus, tam bol úplne iný život. A v tých veľkých mestách ja som Viktorku posielal, ty teraz šoferuj, lebo vždycky voči žene boli tolerantnejšie, ako mne by ukázali na čo, ako to jazdí. No ale skrátka, ja to skrátim, veľmi dobre sa nám tam ako darilo, už sme boli až trošku takí, ja to poviem pyšní. No nie, že viete, ako takí hrdí sme boli, čo my, dokázali sme toto, tak Pán Boh
urobil také no. To už sme odchádzali z Ríma a ešte vtedy, tam bol aj pán biskup Bušovský, nám dal, my sme išli do Lourdes, potom okolo Stredozemného mora. No a potom sme si chceli tak akože oddychnúť a vyšli sme vonku, ale bolo mi zima, to bolo nejako september či august, tak nejako už bolo, v noci boli chladné. Išiel som si presvetať, no a už sme mali auto vykradnuté, viete, ako rozbité sklo, tak už bolo tam problémov. No ale vrátili sme sa potom ešte, ja som deň predtým videl, že tam bolo nejaký servis aj Škoda. To bola nejaká Češka, malá Taliana za manžela, tak nám to vlastne urobili všetko. Mali sme aj vykradnuté to auto, teda celý kufor, aj fotoaparáty boli ukradnuté. Ale nahlasilo sa to všetko na políciu a teda už sme potom išli, ešte sme išli aj do tých Lourdes, auto bolo opravené a v tom čase my sme ešte z tej ortopedickej kliniky viezli sestričkám do Žežan, to bolo tam pri Skalici, plné vrece liekov. A viete, ako v tej dobe lieky viesť v aute cez hranice, sme išli na Plzeň a takisto druhé vrece bolo plné kníh zakázaných v tej dobe. A už sme boli pred hranicami a teraz sme, že ako to prenesieme. My sme to jednoducho na zadných sedačkách dekov prikryli. A teraz išli sme cez tie hranice a tam akurát boli tí mladí colníci, ktorí nejaké skúšky skladali, tak robili vtedy také dôkladné prehliadky, tedy osobné prehliadky a tak ďalej, tak každý musel vystúpiť z auta. No a my už sme trpli, čo teraz, ja hovorím, viete, že nás vykradli, tak my nesieme to a tak v poriadku som si sadol a už čakal, už všetci pred nami vychádzali, ona prišla, vás to vykradli, tak vy môžete ísť. A my sme vlastne prešli aj s tými vecami do Českej republiky a potom na Slovensko. Tak vlastne aj to, že nám to auto vykradli, bolo na niečo dobré, že vlastne Pán Boh nás ochraňoval a vlastne chcel nás aj takto previesť cez tie hranice. Tak a ďalej ešte to, čo nám ukradli, my sme boli poistení, tak nám to vrátili. Takže my sme to dostali teda všetko nové potom. Takže my sme o nič neprišli, len o tie zábery, ktoré boli na tých fotografiách. Tak ja chcem povedať, že hneď ten prvý rok po večných sľuboch, že takto nás Pán Boh ochraňoval. Boli sme aj v Asízi, aj to všetko, takže toľko. My sme radi, že ste dneska medzi nami. Je to také svedectvo toho života, že nie len bratia kapucíni, ten prvý rád, ale že tá františkánska rodina je veľmi široká a veľmi pestrá. Nečudo, lebo to, čo sme vlastne celý ten čas videli zo života svätého Františka, je tak fascinujúce, aspoň pre mňa, že som veľmi túžil sa s vami podeliť o tom. Neviem teda, aký máte vy pocit po tých všetkých prednáškach, alebo chcete sa, ak by ste sa chceli zdieľať ešte s niečím, opýtať sa, môžete sa aj na nich, treba ich prevedať. Keď sú tu, nech zväčšia. Ja som sa teda spýtala toto bratám sestier terciárov. V tých terciárskych dokumentoch sa píše, že terciári sú pozvaní nasledovať v smysle evanjelia Františkovou cestou. Až na tú Františkovú cestu, k tomu sme pozvaní všetci. Takže by ma zaujímalo, v čom je tá vaša cesta. Aspoň čo si myslíte iná, keby ste neboli terciári, ste terciári. Dajte si, poradte sa. Myslím si, že v prvom rade my nesmieme byť hrdí alebo pyšnejší, alebo si myslieť, že sú viac. V prvom rade sme kresťania. Sme veriaci, sme postavení v živote medzi svoje rodiny, medzi svojich, vlastne môžeme ísť niesť
tí, ktorí nie sú v treťom rade. Ale máme byť o to, by som povedala, usilovnejší alebo pokornejší a skromnejší, tak ako bol svätý František, a vlastne niekedy je veľmi ťažko tú pokoru, tú chudobu v duchu nejakým spôsobom prezentovať, pretože svet je plný lákadiel, nás takisto láka, my sme svetožiari, nemáme na hlavách zatiaľ. Sme veľmi hriešni, sme kajúcnici a ak sa budeme toho držať, myslím si, že môžeme byť takými tými svetielkami. Takže náš život spočíva ešte v tom, že vlastne sme v bratstva, že musíme sa navzájom prijímať, že to nie je niekedy jednoduché, lebo sme rôzni. Máme rôzne povahy, máme rôzne skúsenosti, máme rôzne zranenia, ktoré si nesieme so sebou, ale musíme sa vedieť navzájom prijať. A v tom niekedy je to možno ťažšie, že vlastne ten život bratský v bratstve, pri tom stretávaní musíme teda byť k sebe veľmi ohľaduplní a tolerantní, ale vedieť si aj povedať, keď vidíme, že niekto nejak sklzne alebo teda ide inou cestou, ako by mali ísť, vedieť aj napomenúť. Samozrejme s láskou a láskavou. Takže asi toľko. No, Monika to veľmi pekne povedala, ale ja len chcem ešte dodať, že máme svoju regulu a teda tým, že máme tú regulu, sme takí zodpovednejší. Teda žijeme to isté, čo aj vy, ale máme tam tú pečať, že sme zodpovední za niečo. Tú regulu napísal svätý František. Však. Takže tam taká malá istota toho, tej inšpirácie Ducha Svätého. Zovka? Ja by som len v tej prvej odpovedi tak upresnila, že otázka neznela, že čo je viac, ale čo je iné. Myslím si, že to bolo veľmi fajn zodpovedané. Ďakujeme. Skúsme ešte využiť tento čas, zdieľať sa. Chcel opýtať, že ako sa tretí rad reaguje na ono voči verejnosti, či má nejaké aktivity smerom von z toho bratstva, mimo rodinu, alebo je to tak lokálnejšie, ako pracuje, ako sa to prejavuje. Niekedy nosili habit. Ja ich teraz na boku, ale už nenosili. kresťanských inštitúcií, ktorého aj tretí rád sme ako členmi. Zapájame sa do charitatívnych diel, robia sa zbierky, no naše bratstva je 63 bratie na celom Slovensku. Tie bratstva vlastne v tých oblastiach, kde sú, tak sa veľmi venujú chudobným, chodia do väzníc modliť sa s väzňami, chodia do nemocníc modliť sa s chorými, zapájajú sa do zbierok pre chudobných rôznymi formami. Máme my v Bratislavskom bratstve jednu sestru, ktorá posiela mesačne až neuveriteľné číslo okolo 200 balíkov chudobným rodinám. To, čo sa nazbiera, šatstvo a podobné veci, tak ona to balí a posiela po celom Slovensku. Teraz sme sa zapojili rovnako do zbierania podpisov, ktorá je vlastne Aliancia za rodinu, aby vlastne sa zozbieralo dosť podpisov na to, aby teda naozaj tá rodina bola na prvom mieste, aby tá rodina bol otec, mama, a nie rodič 1, rodič 2, nám to chce niekto nanútiť. Posielali sme listy europoslancom, zapájali sme sa do týchto aktivít, aby sme vlastne nejak ovplyvnili a urobili vlastne takú kampaň za to, aby teda hlasovali v prospech kresťanských zásad týchto zákonov. Vyšla iniciatíva Adoptuj si politika. Chodíme sa modliť do parlamentu.
aby som to tak trošku dal naspäť. Úmysel svätého Františka nebol byť aktívny. Ani v prvom, ani v druhom, ani v treťom ráde. Úmysel svätého Františka bol v prvom rade modlitba a vzťah s Bohom a potom je to ohlasovanie. Takže moja otázka na vás je, ako prežívate vy život modlitby tým františkanským spôsobom? Lebo to, čo ste hovorili, je ovocie vášho duchovného života. Život modlitby v našom bratstve, tak je to taká skôr modlitba klasická. Modlíme sa františkánsky, 7 radostný, svätý ruženec. Modlíme sa ho raz mesačne, keď je mesačné stretnutie s duchovným asistentom. Každý útorok sa stretávame po svätej omši v nemocničnej kaplnke, kde si čítame Sväté písmo formou takého rozjímania, lekciu divína, kde sa zdieľame, kde prosím a ďakujeme Bohu za všetko, čo nám dáva a vyprosujeme pre naše rodiny, pre našich duchovných asistentov a pre celú františkanskú rodinu milosti. No, potom je to aj v rodinách, keďže podobne ako Jožko a ja s manželom sme tiež spolu v 3. rade, tak spoločne sa modlíme ranné chvály, vešpery a pozývame aj tie naše deti, aby sa s nami modlili. Máme staršie deti, najmladší má 16 a vlastne on ranné chvály nie, ale vešpery sa spolu s manželom spoločne sa modlíme. Niekedy je to také ťažšie, lebo už je ten vek, ale pozývame ho. A potom aj keď sa stretávame na formačných stretnutiach, vzývame Ducha Svätého, hovoríme si o svätom Františkovi. Ja by som ešte doplnila tie naše aktivity, ale tie naši členovia často sú aj v takej skrytosti. A to tým, že tratujú kostoly, žehňa, peru, starajú sa o tváre, zdobia ich kvetmi. Kostolníci sú trošku ich vidno, hej. Ale väčšinou také, že keď pomývame dlážky alebo vyperieme aj tie ministránske alebo aj oltárne plachty, okrem Boha asi niekedy nikto nevidí. Hej. A nečakáme za to nejakú pochvalu alebo odmenu. Robíme to s radosťou. Ak by som ja mohla povedať svoje také osobné zážitky, tak som vstúpila do františkánskeho svetského rádu. Tak žila som taký normálny život. Študovala som a myslela som si, že vzdelanie je potrebné k tomu, aby sme poznali Boha. A myslela som si, že keď budem múdra, alebo keď budem mať veľa vedomostí, tak vlastne objavím a pochopím všetko to, čo sa napríklad pri svätej omši deje, alebo tak vlastne dokážem popísať všetko, ale nedávala som do toho srdca. Keď som vstúpila do františkánskeho svätského rádu, tak som si uvedomila, že svätý František urobil stredobodom svojho života Krista. A mňa to tak oslovilo, pretože som nemala osobný vzťah s Kristom. A uvedomila som si, že mala som síce osobný vzťah, ale bolo to skôr také, že som využívala, aby mi on pomáhal. Ale vďaka Františkovi som pochopila, že Ježiš Kristus ma miluje a chce prežívať so mnou každý deň môjho života, každú minútu. Pre mňa to bolo veľmi ťažké a ten proces toho, že niekto iný riadi môj život vnútorný, že niekto iný, aj keď je to Boh, ale ten život bol môj. A viete, vzdať sa toho svojho
egoizmu a určitých predstav bolo pre mňa veľmi ťažké. Ale s Božou pomocou a tým, že som si svätého Františka zamilovala, tak aj určite verím, že on mi vyprosil tú milosť, že Boh vstúpil do môjho osobného života a premienil ma. A premienil ma v tom, že som si uvedomovala, že moje vzťahy mojej osobnej rodine nie sú také, ako sa číta v Evanjeliu, že moje osobné vzťahy v zamestnaní nie sú také, ako sa hovorí v Evanjeliu, ako hovorí Kristus a ako hovoril svätý František. A tak som si potom položila otázku, ak chcem naozaj nasledovať svätého Františka, tak toto všetko sa musí proste jednoducho zmeniť, lebo to nemá inak význam. Alebo zostanem taká, ako som bola predtým, síce vzdelaná, sebavedomá, hrdá, ale bez vnútornej lásky a bez pochopenia bolesti, bez pochopenia emócií svojich blížnych. A lebo ja som predtým všade dávala iba seba na prvé miesto. A práve vďaka tomu, že som vstúpila do františkánskej rodiny, som pochopila, že nie som ja tá najdôležitejšia, ale môj Boh, ktorý mi daroval život a moje bližní. A vlastne toto prežívame aj v jednotlivých tých bratstvách, tým, že my máme nielen regulu, ale generálne konštitúcie, ktoré múdro urobila Svätá Cirkev a duchovná asistencia zverená prvému radu. A my máme také mesačné duchovné obnovy, kde je svätá omša, spoveď, vyložená sviatosť oltárna, kde preberáme problémy, ktorými sa stretávame, kde preberáme františkánske pramene, kde vlastne sa stále dokonalujeme o živote svätého Františka, ale zároveň si uvedomujeme, že duchovný život je veľmi ťažký, ale ten, kto to myslí naozaj vážne, to príjme do svojho srdca Krista, tak dostane tú milosť, že jednoducho tá láska nás vyťazí. Ale samozrejme, že to nie je len z večera do rána, aj keď Pán Boh to môže urobiť, ale dôležitý je ten proces odovzdávania a príjmania. Že Boh ma premieňa, ale že ja to dovolím Bohu, aby ma premieňal. Že ja dovolím Bohu, aby urobil so mňa to, čo chcel, aby som bola na počiatku. Lebo tým, že som bola veľmi egoistická a veľmi pyšná, tak som vlastne urobila veľa bariér voči mne, ľuďom a voči Bohu. Ale práve vďaka Františkovi a vďaka tomu, že som v františkánskom svetskom ráde, sa tieto bariéry jednoducho rozhodnú. Poviem vám to na takom príklade. Milujem auta. Od malička som chodila na autách strašne rýchlo. Boli samozrejme havárie a všelijako, ale nemohla som pochopiť a prijať, že musím dodržiavať rýchlosti. To bolo pre mňa nepochopiteľné a jednoducho som to zápasila dlhé roky a prosila som Pána. Ja viem, že by som bola poslúchať. Keď som sadla do auta, konec. Všetko prestalo existovať a videla som len rýchlosť 180 napríklad. A viete, jednoducho ja som sama s tým nedokázala, že aj pokuty som zaplatila. Toľko pokut. Ale predstavte si, že raz som na duchovných cvičeniach konečne nazbierala odvahu a povedala som, Pane, ešte táto stránka jedna je taká čudná, že sa nesprávam tak aj voči druhému, však mohla som koľkokrát aj v tej rýchlosti niekoho zabiť, alebo aj seba. Ale vtedy som na to nemyslela. A prosila som a odovzdala som to do Božích rúk a prosila som o pomoc aj
svätého Františka. A predstavte si, raz to prišlo, že jednoducho som sadla do auta a nerobila mi to problém, že som išla cez na 150, čo za 20 rokov sa u mňa nestalo. Viete, že jednoducho naozaj ten Pán nás previnia. Každý má nejakú Achillovú petu a toto je také pre mňa iné, pretože som vo františkánskom ráde poznala, že aj tí, ktorí vstúpili so mnou, alebo vstupujú, tak hľadajú Pána a hľadajú práve tú lásku, ktorá nás všetkých spája. A vlastne na základe tejto roviny sú potom aj vytvárané tie bratstvá, ktoré sa zjednocujú nielen v modlitbe, nielen v návštevách, ale jednoducho hľadajú tie prvky, aby sme ten svoj život urobili krajší, ale predovšetkým všetko na oslavu Boha a nášho Pána. Amen. Neviem, či ešte k tomu chcem niečo dodať. Ešte jedna taká indiskrétna otázka, že sme sa dostali k tomu hľadaniu. Máte nejaké finty na to, ako hľadať Božiu vôľu vo vašom živote? No, toto zaujímavé aj mňa. To na vás otázka. Boha, aby sme videli v našom blížnom, tak ako to bolo jednom a tých, aby sme videli v tom. Finty určite nemáme. Jednoducho, Pane, ako Ty chceš, ako je to dobre, nie ako ja. Je to niekedy veľmi ťažko zaprieť seba, svoje ja a Pane, Ty to konaj. Budem si spomenúť na taký konkrétny príklad, ale bolo ich viacej v živote. Hej, ja som chcela, mne ti teraz toto musí byť, ináč to nepôjde, tak. To bolo moje ja. Pane, toto ja chcem, ale nie, ja počkám, pomodlím sa a predsa som si spomenul. Mala som také trošku napätie medzi mnou a ešte jednou sestrou zo spoločenstva, ktorá je aj manželová sesternica. Tam sme sa neschodili v určitých veciach, svetských, nie duchovných. A mrzelo ma, že vzniklo medzi nami napätie, že bol narušený vzťah. Veď ja keď budeme vzťah s mojou sestrou, ako ja môžem mať vzťah potom taký dobrý, taký fungujúci, priamy. A som cítila, že Bohu sa nepáči. Nepáči sa, čo robím ja, čo nemôžem na ňu, ale čo robím ja. Večer s tým som zaspávala, ráno som sa pomodlila ranné chvály spolu s manželom a zavolala som jej. A som jej povedala, že mrzí ma, čo som jej povedala, ale že Boh to tak nechce. A keď prídem domov, pôjdem ku nej a poviem, vystiskam ju a poviem jej, že ju mám veľmi rada. Že náš vzťah, že mám tak rada, že ten problém, ktorý nastal, mi za to nestojí. Hej, aj keď som moje pováre a mne sa to nepáči. Ale Boh chce, aby medzi nami bola láska, aby bol medzi nami dobrý vzťah. Ďakujem, že ste prišli. To bolo také nenaprogramované, ale keď som si uvedomil, že majú prísť na víkend, tak som si hneď povedal, že využijeme ich. Som veľmi rád aj za to, že ste sa delili s nami. Som vďačný aj Bohu za to, že františkánska rodina je veľmi veľká. Si zoberiete tú silu do tých 800 rokov, koľko ľudí, modlitieb a to budovanie tej charizmy. Minule som to tým terciárom, čo sa teraz v Nemšovej pripravujú na večné sľuby, na sľuby, tak tiež sa im napýtala, že aký je rozdiel byť nezasvetený, alebo teda zasvetený len tak Bohu a františkánskej rodine. Ja som jej povedal, že to je, predstavte si obrovskú krásnu záhradu, tú Božiu záhradu. Sú tam rôzne kríky. Niektoré sú malé, krásne, niektoré sú liečivé, niektoré sú zvláštne, ale je tam určite aj ten
800-ročný olivový strom, ktorý už priniesol strašne veľa ovocia. A my sme vlastne štiepky tohto veľkého 800-ročného stromu, ktorý dáva tú zvláštnu vôňu cirkvi a zvláštnu vôňu aj života. To ma tak strašne teší a veľmi som vďačný Bohu, že sme sa mohli zdieľať o tom, čo prežívame v našej rodine, v našej charizme, o svetom Františkovi, ktorý zasadil tú malú. A som Bohu vďačný za tie milosti, ktoré môžem čerpať i cez bratov, ktorí sa modlia, ktorí žijú vo svete. Oni zase čerpajú tú milosť, ktorú prežívame my bratia s tou službou a tým zasvetením. Toto je tá sila. Toto dáva ten zmysel byť zasvetený v nejakej rodine, v nejaký ten strom, aj sestričky druhého radu. Ďakujem. Prázdniny. Nebude nič. Budeme prázdninovať všetci, tak vám prajem, aby ste si oddychli, duchovne načerpali. V septembri sa dúfajme, ak Pán Boh dá, vidíme a vymyslíme, ako ďalej. Pán Boh nás doviedol až sem, tak uvidíme, ako nás bude viesť od septembra ďalej. Ale ja verím tomu, že to bude pokračovať a že to bude stále viac prehlbovať náš vzťah s Bohom. Takže dávam ešte požehnanie, potom sa môžete spokojne modliť, dokým budete chcieť. Leopold ešte spovedá, môžete to využiť. Pán s vami.